Zo švajčiarskych vzdušných síl. Toto lietadlo dosahuje maximálnu rýchlosť 1915 km za hodinu. Uvezie skoro 7 tón rôznej výzbroje proti vzdušným, pozemným, ale aj námorným cieľom. No a Hornet je jedným z najvšestrannejších lietadiel v súčasnosti. Už si ho vychutnajte. Áno, len krátka poznámka v tomto type lietadiel lieta svetoznáma akrobatická skupina Blue Angels amerického námorníctva, ktorú som mal možnosť osobne sledovať pri ich vystúpení. Je to skutočne jedinečný zážitok. Vychutnajme si dnes majstrovstvo pilota švajčiarskych vzdušných síl, kapitána Ralfa Knitala, ktorý určite dostojí svojmu včerajšiemu vystúpeniu. Rád by som upozornil na jeden prvok, je to premet do štvorca, ktorý určite stojí za to. Pôvodné Hornety sa pre svoje kvality rozšírili a dodnes slúžia aj mimo ozbrojených síl USA. Lietadlo je vo výzbroji aj Austrálie, Kanady, Fínska, Kuvajtu. Ale toto pohľad by mohol vidieť dneska ešte niekoľkokrát. Takže bolo to plné pristátie. Ďakujeme za vystúpenie kapitánovi Ralfovi Knitalovi zo švajčiarskych vzdušných síl a prosím vás potlesk. Aj zamávané, teraz nás vidí. V našom programe budeme bez prestávky pokračovať. Ďalšom sa môžeme tešiť na pristávacie reflektory. Toto je, tak ako sme sa pri chvíľočku rozprávali, jedno z účinných opatrení proti vtákom. Výrobcom je česká spoločnosť Aero Vodophories, Odolená Ura. Áno, toto lietadlo je a môže mať širokú škálu štandardnej výzbroje na to vrátane. L-159 Alka has just landed. In a couple of moments, you will have the opportunity to watch a flyby of C-17 Globemaster 3. Toto dávala sa vidíš ho? No, pozrie sa tam.
Čiže unikátna príležitosť pozrieť si na takúto vzdialenosť lietadlo tohto typu C-17 Globemaster. Skutočne impozantný pohľad. Ďakujeme za pozdrav tomuto leteckému podujatiu zo strany US Air Force, podaní lietadla C-17 Globemaster. Teraz sa však sústredíme. Určite je to vrtulník, ktorý je upravený na báze vrtulníka veľmi úspešného Ose. Tento vrtulník splňa všetky požiadavky, ktoré vyplývajú z potrieb integrovaného záchranného systému, je poskytovaný pomoci osobám v tiesni, vysklanovaný následkov rôznych pohrom katastrof, a tak ako teraz máte možnosť vidieť, je používané pri skúsenosti leteckým zborom na likvidáciu požiarov na kritickém teréne. Chcem vidíte 20 dôvod, ktorý nepovedí na to, aby sa táto voda nevysoká vyviala z nekej výšky, ale oni sa požiaru. A to náhle, ktorá sa dopraví do nepristupného terénu, ktoré môžete počítiť, ale využívať na likvidáciu požiarov zložami sa okolo. Wat regel maar nagaan. Doe je ešte nagaan. Tento, tuto je Maďarov, tento, tuto vpravo, tohoto. Tento ti dojde, no. Ahoj! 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 A za malú chvíľu uvidíte vzlet s pomocou pridávneho spaľovania. My sa zatiaľ učíme. Taktiež aj špeciálnou smerovkou je nanesená veľkoplošná nálepka tigra, čo je symbolom a logom prvej stíhacej letky. Falošnú kabínu. Áno, je to súčasť
rýchlosťou. Čo je 200 km za hodinu a maximálnou rýchlosťou, čo je 1000 km za hodinu. Takže sledujeme falošnú kabínu, myslím, že... Áno, toto je ideálna pozícia pre fotografov, kedy si môžu vyfotiť krásnu siluetu MiG-29. Zvláštnosťou typu MiG-29 je, že tlakovú silu dodáva celý povrch lietadla, čiže aj trup vytvára výrazný tlak. Videli sme skutočne skvelú ukážku motorov RD33. Pri spalovaní ťažkosť 81,5 kN. Pri autách sa to uvádza v newtonoch, tu už sme pri kilonewtonoch, takže 1000 násobok. Áno, a rýchlosť sa udáva v čísle M, ktoré je maximálne 2,35. To znamená, že ide 2 a niečo rýchlejšie ako zvuk. Ktorou sa podplukovník Marián Bukovský rozlúčil a ukončila sa letová ukážka typu MiG-29 AS vzdušných síl Slovenskej republiky. Čo poviete, páčila sa vám? A ešte sa môžeme tešiť na pristátie a dojazd pomocou brzdiaceho padáka. Jeho úlohou je výrazne znížiť dojazd a taktiež to všetky aj brzdy. Všetky brzdy, ale predpokladám, že niekto ten padák musí aj zrolovať po pristáti. Samozrejme, po pristáti sa padák zahodí a hneď je tam pripravený človek z podporného tímu, ktorý ho odnesie a prichystá na ďalšie použitie. Takže jednorázovky? Nie. Oni majú svoju životnosť niekoľko stových pristátí. Takže 100 rázovky. Každopádne to, čo sme videli, nie je vďaka iba jednému človeku, ale celému tímu, naozaj početnému tímu. A toto bola iba čerešnička na torte dlhej prípravy, na ktorej sa podielali piloti, koordinátori, objektívna kontrola a taktiež aj celý podporný a technický tím. Koľko ľudí sa tak bežne stará o jedno lietadlo? Či je to jedno alebo 100, stará sa o to celá základňa. Takže každý má tu svoju úlohu. Áno, my sme tým a nikto nie je prvý ani posledný. Všetci musíme robiť svoju prácu, aby lietadla sa dostali do vzduchu. Pokojne zamávajte, teraz vás vidí pilot. Takže veľká vďaka vzdušným silám za túto naozaj pozoruhodnú ukážku. A my ďakujeme za možnosť zúčastniť sa týchto leteckých dní. Šušo, my sa ešte budeme počuť, s čím nám prídeš na budúce a najbližšie. Zanedlho bude ďalšia ukážka a bude to simulovaný manévrový vzdušný boj MiG-29 a taktiež aj solo ukážka typu L-39. Takže 2 MiGy sa budú naháňať, dámy a páni, to naozaj treba vidieť. Dobre, ďakujeme MiG-29 a podplukovníkovi Marianovi Bukovskému. Ako počujete, začínajú určať súčka 22, ktoré sa zakrátko pridajú do nášho programu. Medzi tým to bude trošičku taký, nechcem povedať, že balzám na uši, pretože tie súčka nám to medzi tým ozvučia.
ale budeme mať možnosť pravdepodobne sledovať jedno z ľahších lietadiel Viper, ktoré by mal o krátku chvíľočku. Práve štartujú k svojmu vystúpeniu, užite si krásny zážitok. Som už uviedol, je to ojedinelá príležitosť, toto lietadlo už tak veľmi nelieta. V našom programe budeme po malej chvíľočke po pristáti druhého polského stíhača bombardiera pokračovať vystúpením niečo úplne odlišného, ale určite nie menej efektného. Dovoľte, aby som rozdal slovo nášmu spolukomentátorovi pre túto ukážku, pánovi Františkovi Žoldošovi, ktorý na ďalšom type lieta, ale necháva nech si známy pilot, kapitán, budúci kapitán, čakateľ Janko Šušánie. Nech sa páči, Janko, máš opäť slovo. Dobrý deň prajem. V tejto chvíli sa pripravuje ukážka manévrového vzdušného boja lietadiel MiG-29 AS. Tieto lietadlá sú zaradené do pohotovostného systému NATINAC a ukážku nám predvedú major Martin Kuterka a major František Pitlík. Sú to piloti vzdušných síl a sú príslušníci prvej stíhacej letky. Obidvaja sú to skúsení letci, ich nálet sa pohybuje v číslach viac ako 1000 hodín. Počas tejto ukážky nám predvedú obranné a útočné manévre, ktoré sa využívajú pri manévrovom vzdušnom boji a konkrétne tento boj je koncipovaný na boj na kanón. To nastáva v takej situácii, keď už lietadlám dojdu rakety, alebo tá vzdialenosť je taká malá, že ostáva použiť už iba palubný kanón. MiG-29 má 30 mm rýchlopálny kanón. Má asi koľko nábojov? Má tu technológia, ktorá výrazne pomáha pilotom pri vyhľadávaní a ničení protivníka. Tak si vychotáte štart. Na vyhľadávanie a ničenie vzdušných cieľov je MiG-29 vybavená palubným radiolokátorom, tepelným zameriavačom, laserovým diagnomerom a taktiež ako prvé lietadlo využilo technológiu strubového zameriavača. To znamená, že kam sa pilot díva, tam môže viesť aj palbu. V tejto ukážke sa budú rýchlosti pohybovať od 200 do 1000 km za hodinu a priemerné preťaženie bude 8G. Čiže tento výkon je v celku fyzicky náročný pre obidvoch pilotov, či už pre útočníka alebo obrancu. 1000 km za hodinu. A odpalujú sa infračervené reklamné ciele.
infračervené, ktoré ste videli, alebo protilokátorové výrazne pomôžu pilotovi. A toto je záverečný prelet ukážky manévrového vzdušného boja stíhacích lietadiel MiG-29S. A predsa len záverečný ohňostroj. Áno, ako vidíte, ten úv tých svetlušiek, ako sa to nazýva. Medzi tým nám pristáva robot zvolená dvojica MiGov 29 v podaní dvoch majorov, majora Františka Pitlíka a majora Martina Kuterku. Ďakujeme za ich vystúpenie. Po pristáti, keď budete mať možnosť, môžete zatlieskať. Už ostalo len pristátie, dojazd pomocou brzdiacich padákov a ukážka je ukončená. Ďakujeme pekne. A kľudne tlieskajte, majú to radi. A ukážka pokračuje, orlíci nám práve vstupujú na dráhu smerom od juhu a ja odozdávam slovo našemu komentátorovi, kolegovi Adam Ginalský, dobrý den. Pred vami skupina Orlík. Šestových letadel PZL 130 Orlík TC2. Skupina to także technicy, którzy troszczą się o samoloty swoich pilotów niczym o własne dzieci i czekają na ich bezpieczne lądowanie na lotnisku w Szlacz, niczym na powrót swoich dzieci ze szkoły. Przed wami formacja Concorde. Łatwo zostać członkiem zespołu, członkiem skupiny. Nowi członkowie typowani są przez pilotów latających w zespole. Podstawowymi kryteriami wyboru są wysokie umiejętności pilotażu oraz zaufanie, ponieważ właśnie na nim w dużej mierze opiera się pilotaż zespołowy. Programy tiež chodia vysmiatí, vidia, že ľudia, ktorí sem prišli pre nich, odozdávajú naozaj veľmi príjemnú, pozitívnu energiu. Takisto tešia divákov, myslím, že aj tie veľkoplošné obrazovky, všetko je pekne vidieť. Prišla B-52, aké náročné bolo priviesť sem? Tak B-52 je takou aktivitou nášho pána veliteľa vzdušných síl a ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ale ten princíp je asi stále rovnaký. Áno, tu nám by mali možnosť strieľať po sebe z pušky, ale na MiG-29 by to možno nebolo. Pokračuje pozemná ofenzíva. Model, ktorý je tu aj v statické ukážke, myslím. Áno. Čiže máme jednu 39 vystavenú aj na statike, dokonca v novej kamufláži silosivej a má aj výročné označenie, je na ňom vyobrazenie generál majora Ota Smika, ktorého sme hrdým nositeľom tohto názvu, naša letecká základňa. Takže fajn vypimpovaný. Takže tu máš skúsenosti s týmto lietadlom, koľko si už toho nalietal? Na tomto lietadle mám, dá sa povedať, že necelých 500 hodín a pomaly končím výcvik na prvú triedu a teším sa. Ten systém generátora dymu je ešte dedičstvo skupiny Biele Albatrosy, tak ďakujeme a tešíme sa na ukážku.
funguje tento generátor. Taký potlesk Lolovi Poláčkovi. Dávam to na zadné. Ešte sa nám chvíľu predvádza a týmto sa ukážka definitívne končí. My ďakujeme nášmu vzácnemu hostovi, takmer kapitánu. Pokiaľ ma počujete, tak jazd Gripen práve štartuje, dlho ma už počuť nebudete. Pripravte si štuple do uší. Ešte raz na tomto lietele sa predvedie, pilot kapitán Henrik Holm, 43-ročný pilot, inštruktor, ktorý lieta s prvou letkou z jedného krídla. Vstúpil do švédskeho letectva roku 1989, má 1400 hodín a práve štartuje. Jazd-39 Gripen. Ten je vám moc pochýsať všetky manévre. Vychutnajte si ich sami. Chvíľočku si môžeme vychutnať ticho na niekoľko sekúnd. Pilot sa chystá na minimálnu rýchlosť. Tak ako sme to tu už niekoľkokrát dnes videli, môžeme opäť porovnávať, kto je víťazom minimálnej rýchlosti. Great display of the Swedish Air Force. Tak svížil, žiadna zákon, keď to ide hore, že by som nedal. One of the most modern airplanes in the air. First flight, 1988.
in operation since June 96. Low cost, great reliability. Swedish Air Force JAS 39 Mini. Pristal nám JAS 39, veľký potlesk pre švédskeho pilota Henrika Holma. A mu zamávajte teraz, ak vidí. Jarko, už si môžem vyťahnuť štuple, ako to vidíš? No určite áno, počkáme ešte, až Henrik Holm opustí dráhu. Ďakujeme mu za krásne vystúpenie. Ďalšie vystúpenie bude trošičku na odpočinok nášho unaveného sluchu. Bude to vystúpenie vrtuľníka A109 Augusta, podanie pilota Igora Grexa. Ďakujeme. Takže nie je to kvôli strukovinám. Naozaj úplné predstavenie. Všetci sa pozrite napravo. Zelena biela, czerwona, talianska wlajka, talianska hymna. Talianske letadla navnute vidno bene v talijansku, spolokno stol, a si vaše fotoaparati. 3, 2, 1, fote, ta-da! Telegraph on the right side of Zlia, red, Zelena biela. Ladies and gentlemen, he was the first maneuver Frecce Tricolori, the entering looping. They go on the right side of the airfield and from the triangle formation they are going into diamond formation. Zo skupenie v tvare trojolnika sa zmenia vytvoria formácia diamant.
New formation for Frecce Tricolori team, diamond formation, the first pilot on the top of this giant diamond is Major Jan Slangen, pony number 1, inserted in the middle is pony number 6, Captain Marco Zoppitelli. The last but not the least is pony number 10. 3, 2, 1, this is the first opening. Lietadiel do Lava Stiri, Lietadiel do Brava. Krycowanie wielkie jabłko do Apple Frecce Tricolori. On the right side of Liac Airport, Stiri, Lietadiel on the left side. The first section, a giant looping on your right, and the second section here on our X and half Cuban 8. Take a look on the right side of the airfield. Dame pani polsurite do Brava. Throw in the middle of the display. The first maneuver was the fan roll, and the second is called Polo 313. 313 is the official name of aerobatic team and operational squadron of Italian. They go up in the sky for another incredible maneuver. So this is the maneuver of the wine class of Frecce Tricolori. Manever Kalik, Poarikom, Lahodneo, Slovenskeo, Vena, Talianska Zastava. And the solo pilot goes up in the sky with his white smoke. Since 2000 was the last time we flew this maneuver, the number 1, Major Jan Slangen. Číslo 1, leader of the formation, Major Jan Slangen. Číslo 2, Captain Gaetano Farina. Číslo 3, Lieutenant Filippo Barbero. Číslo 4, Captain Mattia Bortoluzzi. Dneskajte, mávajte. Číslo 5, Captain Stefano Centioni. And now it's time for the second section of Frecce Tricolori. The second section is led by pony number 6, so Číslo 6, Captain Marco Zoppitelli. Číslo 7, Captain Mirko Caffelli. Číslo 8, Captain Fabio Martin. At his first aerobatic season with number 9, Číslo 9, Captain Vigilio Geser. And now please clap your hands. It's time for the number 10, Číslo 10, solista Fabio Capodanno. Naozaj úžasné predstavenie.
Kvôli tomu to sa naozaj oplatilo prísť. Now time is really